Žiarskí hokejisti narazili v play-off na najťažšieho súpera. Po tom, čo žiarskí Indiáni zdolali v predkole play-off celok HK Steel Team Trebišov 3-0, na zápasy čakal ich ten najťažší súper. Žilinskí Vlci suverénne ovládli základnú časť súťaže. Okrem toho sú už niekoľko sezón najväčším favoritom na postup do najvyššej hokejovej ligy. Séria medzi Žilinskými Vlkmi a Žiarskými Indiánmi sa začala v piatok 15. marca. Prvý zápas sa odohral v Žiline a bol nečakane vyrovnaný. Napokon zvíťazila Žilina 2-0. O deň neskôr v sobotu 16. marca sa v Žiline odohral druhý zápas série. Tentokrát Žilina dominovala a zvíťazila 6-1. Séria sa za stavu 2-0 na zápasy presunula do Žiaru nad Hronom. V útorok 19. marca bol zápas dlho vyrovnaný, napokon ho však v závere lepšie zvládla favorizovaná Žilina a vyhrala 4-2. Na zápasy viedli Vlci 3-0 a už v stredu 20. marca mohli v Žiarskej Slovalko aréne rozhodnúť o svojom víťazstve v celej sérii. Na zápas sa prišlo pozrieť 784 divákov. Nechýbal samozrejme ani domáci fanklub a do Žiaru prišla aj početná skupina skalných fanúšikov zo Žiliny. Slovenská hymna zaznela tentokrát naživo v podaní mužskej speváckej skupiny Sekera. Domáci hráči sa dostali do vedenia v 13. minúte, keď využili presilovku. Presadil sa Lukáš Lunter, asistovali Nazarov a Gašpar. Hostia vyrovnali v 16. minúte. Gól strelil Juraj Bezuch. V 17. minúte sa do vedenia vrátili žiarskí Indiáni. Gól na 2-1 strelil Jakub Tatár po prihrávkach Kobolku a Magdolena. Žilinčania však opäť vyrovnali. V 19. minúte sa presadil Robert Varga. Po prvej tretine bol stav nerozhodný 2-2. V druhej tretine padol len jeden gól. Strelil ho žilinský hráč Patrik Kojš v 30. minúte a tak po druhej tretine viedol favorit série 3-2. Žilina tak bola blízko k ukončeniu celej série, ale žiarskí Indiáni to nevzdali. V 43. minúte bolo vyrovnané 3-3. Druhýkrát v zápase sa presadil Jakub Tatár. Asistenciu si pripísal Martin Magdolen. V 46. minúte hrali domáci presilovku, ktorú napokon dokázali využiť.
Vedúci gol Žiaru zaznamenal Matúš Rajs, asistovali Kobolka a Gašpar. Žiar viedol 4-3. Žilinčanom sa nepáčila vyhliadka na ďalší zápas a tak vrhli všetky sily do útoku. Pred záverom tretiny odvolali brankára, ale po strele Martina Magdolena inkasovali do prázdnej brány. Žiarskí Indiáni zdolali žilinských Vlkov 5-3. Po zápase bol stav série 1-3 v prospech Žiliny. Ďalší zápas sa odohral v piatok 22. marca v Žiline. Zápas bol dlho vyrovnaný, ale napokon ho lepšie zvládla favorizovaná Žilina. Vyhrala 3-1 a celú sériu 4-1 na zápasy. Pre žiarskych Indiánov sa tak sezóna skončila.